správy 5. obvodu Budapešti a Slovenského spolku Identita vás srdečne vítam na spomienkovej oslave, ktorú usporiadame pri príležitosti 230. výročia narodenia evanjelického kňaza, básnika, spisovateľa a politika Jána Kollára. Pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hlásali Božie slovo. Dobre si všímajte, aký bol ich odchod zo života, spôsob života. Napodobňujte ich vieru. Milí bratia a milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, je nám veľkou úctou, že teraz tu môžeme si spomínať na Jána Kollára, ktorý tu slúžil 30 rokov v tomto kostole. Teraz oslávime 230. výročie svojho narodenia. Ako Slovenský cirkevný zbor v Budapešti sme veľmi vďační nášmu Pánovi za jeho život, za jeho nadšenosť a za jeho živú vieru. Sme vďační za to, že on inicioval, aby Slovenský cirkevný zbor bol samostatný. Vtedy vieme dobre, že mal viac tisíc veriacich ten Slovenský cirkevný zbor. Prišli svetové vojny, výmena obyvateľov a tak ďalej, ale predsa sme vďační, že napriek všetkému môže existovať cirkevný zbor. Je to zázrak vlastne. Chvála za všetko nášmu Pánovi. Nech bude žehnaná pamiatka Jánovi Kollárovi navždy na veky. Istenünk, nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt az Evangélikus Országos Múzeumban. Amikor a felkérés hozzánk elérkezett, hogy 730. évfordulóját szeretné a szlovák önkormányzat megünnepelni Ján Kollárnak, akkor nagy örömmel adtunk helyet, hiszen ez a múzeum is arról szól, hogy a három nemzetiségű, három nyelvet beszélő evangélikusság hogyan tudott ezen a helyen együtt élni. Ezt az épületet használták imateremként, illetve később iskolaként is szolgált, ahol Petőfi Sándor is ezekben a termekben tanult. Amikor Kollár itt szolgált, akkor léptünk volna ki erre a térre, akkor is több nyelvet hallottunk volna, valószínűleg leginkább németet, de beleszólt volna némi magyar és elég sok szlovák szó is. Az, hogy többnyelvű ez a város, sőt, hogy többnyelvű ez az ország, több vallású, ez egy teljesen természetes adottság volt. Személy szerint nagyon örülök neki, hogy Ján Kollárnak van itt emléktáblája. A történelmünk az közös, és ezt a történelmet sem kisajátítani nem jó, sem letagadni nem jó. Az a jó, amit most csinálunk az Evangélikus Egyház képviseletében és a Magyarországon élő szlovákok képviseletében közösen tudunk együtt jó szívvel és büszkeséggel emlékezni Ján Kollárra. Aj zde leží zem ta všedokem mým smutně slizící. Někdy kolébka nyní národu mého rakev. Stůjnoho posvátná místa jsou, kamkoliv kráčíš. K obloze Tatry synom vznes se vyvýše pohled. Pred 230 rokmi 29. júla 1793 sa v malebnej obci Mošovce, nedaleko Turčianskych Teplíc, narodil autor Slávy Céry, prvý predseda spolku milovníkov slovenskej reči a literatúry, ktorý vstúpil do dejín tak slovenského ako aj českého národa. Tu na Dákovom námestí v Budapešti v rokoch 1819 až 1849. 30 rokov žil a pôsobil Ján Kollár. Tu zložil Slávy Céru, tu napísal rozpravu o slovanskej vzájomnosti. Tu položil základy ideológie, ktorá z neho urobila jednu z najvplyvnejších postav európskych dejín 19. storočia. Pešť bola vtedy
najväčším slovenským mestom. U Kolára nenájdeme nejaké nepriateľstvo voči iným národom. Sám si vymedzuje pojem vlasti bez výlučného postavenia voči iným národom. Pravou vlastiem v srdci nosíme. Tuto nelze býti ani krásti. Taký bol Ján Kolár, ktorého pamiatku si tu dnes spoločne pripomíname. Zahučali hory, zahučali lesy, kdeže sa podeli, kdeže sa podeli moje mladé časy. Kdeže sa podeli, kdeže sa